Dobrý deň, znovu sa stretávame v Esenciálnej akadémie. Dnes sa porozprávame o balíčku Rodinný lekár. Prečo práve táto téma? Balíček Rodinný lekár je najobľúbenejší a najpredávanejší balíček v dotere. Prečo asi? Lebo tento balíček obsahuje 10 najbežnejších olejov, s ktorými v domácnosti pohodlne vyriešime väčšinu bežných problémov, ako bolesti hlavy, bolesti brúška, sopliky, kašel, kožné problémy, dobrý spánok a tak podobne. Tu si vidíte tento balíček, obsahuje 10 olejov. Veľkosť fľaštičky je 5 ml, nie bežných 15, to je práve kvôli tomu, aby za dobrú cenu ste dostali 10 olejov. Čiže človek, ktorý s olejmi začína, má úžasnú možnosť sa zoznámiť s 10 najpoužívanejšími olejmi a vlastne vyporiešiť tie najbežnejšie problémy v rodine. Preto sa aj volá Rodinný lekár. Keď si pozrite na tento valiček o levanduli, mete a citróne, už poznáte moje video, keď ste ho ešte nevideli, tak si môžete pozrieť, link dávam dole do popisu a tiež medzi karty hore. Čiže levandulu, metu a citrón už viete naštudovať zvlášť. A takisto napríklad zmes On Guard. Zmesi On Guard som tiež venovala špeciálne video. Tu si ho môžete pozrieť, link dávam dole do popisu a tiež medzi karty hore. Čiže o 4 z týchto 10 olejov už viete si pozrieť video pripravené. Takže dnes si povieme o tých 6, čo nám ešte zbývajú z tohto balíčka. A začneme oreganom. Oregano je úžasný olej. Je veľmi silný a veľmi účinný. O oregane hovoríme, že je to prírodné antibiotikum. A je to naozaj tak. Čiže oregano používame, keď potrebujeme si zvýšiť imunitu, zvýšiť obranyschopnosť organizmu, a môžeme ho používať 2 kvapky v lyžičke medu každý deň, aby sme naozaj vedeli spraviť takú veľmi dobrú obranu proti vírusom a baktériám. V prípade, keď chceme s origanom riešiť problémy v traviacom trakte, tak vtedy použijeme prázdnu kapsulu, do ktorej si nakvapkáme 3-4 kvapky, rozriedeme kokosovým olejom a prehltneme. Prečo tak? Lebo oregano je veľmi štiplavý olej. Čiže vždy, keď ho potrebujeme použiť zvonka, je veľmi silný, napríklad na vonkajšie použitie, keď chceme sa zbaviť plesne na nohách. Tam, kde nám nezabiera olej, napríklad čajovník. Takže keď vonkajšie použitie v prípade oregano, tak vždy tento olej riedime. Keď ho potrebujeme vnútorne, tak zoberieme prázdnu kapsličku. Takže oregano pôsobí proti veľkomu zoznamu baktérií, vírusov, parazitov a iných patogenov. Stafilokokové infekcie, bradavice, karpálny tunel, zápal plúc, na toto oregano je veľmi účinné. No, je nám jasné, že ho potrebujeme doma. Potrebujeme ho ako soľ. Takže v takejto 5 ml fľaštičke toto je to oregano, ktoré naozaj nesmie v našej domácej lekárničke chýbať. Ďalší olej, o ktorom by som hneď povedala, hneď po oregane, je to čajovník alebo tea tree olej. Po novom sa už bude tak volať tea tree olej. Ja si myslím, že je to veľmi známy olej. Veľa ľudí ho používajú. Veľa ľudí majú s ním veľmi dobré skúsenosti. Ale treba samozrejme povedať, že tea tree kúpite hoci kde. Ale mám jednu kamarátku, ktorá vraví, že no, kúpila som v lekárni tea tree olej, ale vôbec mi nezabral. Ja vravím, dobre. Tak vieš, že tea tree olej chceš, tak tu máš môj, tak dám ti tento tea tree z dotery. Dala som jej naozaj malú fľaštičku, vzorečku,
tak volala mi po 2 dňoch. Hovorí, že to je neuveriteľné, ale nakoniec na tento nejaký fľak mala na chrbte, takže tento zabral. No to, čo môžem k tomu povedať? Oleje z dotery sú čisté a v tej fľaštičke sa nachádza naozaj olej z tejto rastliny, nič viac. Iba to a nič viac. Preto je tak účinný. Na čo dobrý tea tree olej? To hneď môžete povedať, hej? Poznáte to dobre. Čiže to je olej, ktorému hovoríme, že to je prvá pomoc pre pakoško. Pri nejakých ranách mokvajúcich, pri plesniach je to veľmi silný antiplesňový olej. Čajovník rastie v Austrálii vo veľmi teplom a vlhkom prostredí. Takže tá rastlinka, aby prežila, vytvorila látky, ktoré sú veľmi účinné proti plesňom. Inak by neprežila v tomto prostredí. Čiže presne túto jej vlastnosť aj využívame. Plesne na nohách, plesne v dýchacích cestách. Preto tea tree olej je zložkou zmesi olejov na dýchanie air. A teraz už je nám jasné prečo. Lebo je veľmi silný proti plesňovi, proti kvasinkovej. Kvasinkové infekcie, ktoré ženy dobre poznajú, takisto tento olej je na to výborný a používa sa jednoduchým spôsobom. Umyjete si ruky, niekoľko kvapiek dáte na prst a dáte na to miesto, ktorom dobre vieme. Čo mám na mysli? Je to vlhké prostredie, ktoré veľmi často napadnuté kvasinkami. Jednoduchý spôsob. Prečo takto jednoducho sa dá použiť? Tento olej, na rozdiel od origána, nie je štiplavý. Čiže veľmi dobre sa znáša a preto aj použitie veľmi intuitívne a jednoduché. A pretože tak dobre pôsobí na pokožku, takže môžeme ho používať aj neriedený. V tom prípade, keď používame na pokožku lokálne, tak môžeme použiť aj neriedený. Ktoré sú indikácie? Akné, zubný kás, kandida, kašel, opary, čiže všetko, čo súvisí s pokožkou, je to univerzálny olej. Takisto stafilokokové infekcie, afty. Hovorím, že tým, že nepálí, tak veľmi je dobre môžeme využiť, keď máme zápal nejakej v ústnej dutine, tak môžeme 1-2 kvapky kvapnúť rovno na zubnú kevku a vyčistiť si zuby. Takže je nám jasné, že ho v domácej lekárničke potrebujeme. Okrem zmesi On Guard, tento náš rodinný lekár, tento balíček, obsahuje ešte ďalšie 3 zmesi. A to je Air, Daiji Zen alebo Zen Guest a tiež Deep Blue. Tak poďme sa na nich pozrieť. Zmes olejov Air, to je zmes na dýchanie. Už som spomínala túto zmes v svojom videu o imunite. Táto zmes Air určite nepostradateľná v zimnom období, keď máme problémy s dýchacími cestami. Tie začínajú mať problémy hneď, ako sa troška ochladí. Zmes olejov Air na dýchanie obsahujú už nám veľmi dobre známe oleje, ktoré pomáhajú na dýchanie, samozrejme, že eukalyptus, peppermint, ravensára, akurát to tea tree olej, ktorý som to hovorila, citrón a ešte vavrín. Tým, že ide o dýchanie, samozrejme ten olej budeme používať v difuzére, aby sme tieto liečivé zložky dostali do vzduchu, ktorým dýchame. A veľmi dobre vieme prečistiť a všetky infekcie alebo vírusy, ktoré sme dostali do dýchacích cest, vieme krásne vyčistiť. Hlavné indikácie budú samozrejme astma, zápal plúc, zápal predušek, chrípka, nosné polypy a tak podobné. Je úplne prirodzené, že túto zmes olejov v domácej lekárničke využijeme na 100%. Tejto zmesi Air ešte poznáme také praktické odporúčanie, že keď to difúzujeme pred spánkom, tak nám ten spánok prehlbí a hlavne, že vraj pomáha u ľudí, ktoré chrápu. Proti chrápaniu v noci, že pomáha. Treba to vyskúšať. Ďalšia zmes, ktorá je súčasťou tohto balíčku, toto je zmes
na úľavy od bolesti deblu. Táto zmes bola špeciálne navrhnutá na pomoc pri všetky type bolesti. Bolesti krížov, svalové bolesti, bolesti kĺbov. A toto máme jeho zloženie. Obsahuje wintergreen, gafor, rímsku kamilku, blutansy, peppermint, helichrysum a osmantus. A hlavnými indikáciami budú artritída, bolesti kĺbov, modriny, svalové bolesti, bolesti hlavy. Z praktického hľadiska môžem povedať, že tým, že je to len 5 ml fľaštička a v prípade bolesti väčšinou potrebujeme rozotrieť tento olej na väčšiu plochu, buď na chrbát, na kríže, čiže na to, aby sme tento olej správne využili, tak najlepšie je využiť fľaštičku s guličkou, ktorú naplníme zhruba takto kokosovým olejom, ale hociakým základovým olejom. A do toho pridáme túto zmes diblu, pridáme 15-20 kvapek a s touto guličkou sa nám potom veľmi dobre nanáša tento olej. Hej. Určite lepšie, ako keby sme kvapkali 1, 2 kvapky, 3, takže je to ťažšie. Samozrejme, že v guličke je to praktickejšie. Teraz si pozrieme na ďalšiu zmes olejov, ktorý obsahom tohto balíčku Rodinný lekár. To je zmes olejov Zengest. Zengest je zmes na travenie. A účinok tejto zmesi na traviaci trakt je proste fenomenálny. Stačí 1-2 kvapky a zapiť. U detí vieme, že všetky oleje alebo zmesi riedime, čiže v základnom oleje v lyžičke, polievkovej lyžičke 1-2 kvapky a natrieť na brúško. Je to úžasný, rýchly, perfektný účinok. Všetky problémy s travením, ktoré sú hnačka, zvracanie, zapcha, nafukovanie, všetky tieto nepríjemnosti, všetky táto zmes pomáha riešiť a veľmi, veľmi rýchly nástup. Naozaj úplne perfektný. Tá zmes obsahuje oleje, ktoré keď pomenujem, tak vám bude všetko hneď jasné. Je to zázvor, peppermint, fenikel, tmín, koriander a anís. No, čo ešte? Je úplne jasné, že to je proste úžasná symbióza olejov, ktoré jednotlivé sú veľmi dobré na travenie a tuto máme z nich zmes. Perfektná pomoc na všetky problémy s travením. A hlavne, že môžeme použiť od úplne malých babetiek, ktoré môžu mať problémy s brúškom. Takže naozaj jedna kvapka, maximálne dve, rozriediť, natrieť na brúško. Je to veľmi rýchly nástup a úžasná úľava. Zengest. A teraz si povieme o oleje, o 10. oleje v tomto našom balíčku. To je kadidlo frankincense. A nenadarma hovoríme, že toto je tekuté zlato. Naozaj je to olej, ktorý je univerzálny a naviac hodnotený z pohľadu pôsobenie na celkový organizmus. To je olej, ktorý vie prejsť mozgovou membránou. Čiže všetky zranenia a poruchy mozgu, mentálna únava. Celkovo je to olej, ktorý pôsobí proti starnutiu. Bez zdravého mozgu nemáme zdravý organizmus, proste to inak nefunguje. Aby sme oddialili nástup demencie, aby sme oddialili nástup degeneratívnych procesov v našom organizme a hlavne v našej hlavičke. Takže je to olej, ktoré je veľmi dobrý používať každý deň. Dve kvapky pred spaniem do pusy. Ja si nedám dopustiť, ja si dám vždy. Čiže dve kvapky, najlepšie kvapnúť pod jazyk, lebo to je najsilnejší a najrychlejší nástup do krvného obiehu. A čiže ráno dve kvapky a večer dve kvapky. To je taká moja prevencia. Odporúčam ju aj vám. Je to olej, ktorý je, hovoríme, že aj babetkovský olej. Čiže od mladí do starí môžeme tento olej používať. Není štiplavý, je veľmi príjemný, čiže
môžeme ju používať neriedený, teda u deti samozrejme riedíme. A celkovo tento olej môžeme používať v kombinácii s hociakým olejom. Kadidlo je olej, ktorý keď pridáme k hoci ktorému oleju, tak zvýši jeho účinok. A o kadidle hovoríme, že keď neviete, ktorý olej použiť, použite kadidlo. To je olej, ktorý sa nachádza v protokole na liečbu a prevenciu rakoviny. Tak a sme na konci. Napíšte mi prosím vás do komentárov, či takýto balíček rodinný lekár už doma máte a aké s ním máte skúsenosti. V prípade, že sa rozhodnete, že tento balíček chcete mať doma, tak najlepšia cesta, ako ten balíček získať, je otvoriť svoj veľkoobchodný účet. Lebo v tomto prípade ho dostávate s 25% zľavou a s dopravou vás to bude stať 145 eur, čo je úžasná cena. Ako si otvoriť veľkoobchodný účet, uvidíte dole pod týmto videom. A pre tých z vás, kto toto video dopozerali až do konca, mám pre vás bonus, ktorý sa volá Spýtajte sa doktora Hilla. Majte sa krásne, uvidím sa o týždeň v stredu. Dovtedy, dovidenia.